Keby ešte nohy bolo vidno tam, ale nie je to. Ďakujem vám pekne. Na novú baňu. No, ale je to pozdené. My sme to robili na to. To nevadí. No, tam sa páčilo. Ale teraz ešte nie. To by ešte nejakú hodinku ešte týmto upravil. Do teraz sa ešte. To rýdlaš. No, to je rýdla. No, zdrajla. Zdrajla, no. Veľmi radi, že vás môžeme privítať na pôde súkromnej strednej umeleckej školy Hodruši Hamrov, ktoré zriadovateľom je Inštitút vzdelávania a starostlivosti SRO so sídlom v Žiline. Stretávame sa pri krásnej príležitosti vyhlásenie výsledkov 13. ročníka celoslovenskej výtvarnej súťaže Talent umenie kunšt 2018. Skôr než prejdeme vyhláseniu výsledkov, dovolte mi, aby som privítala našich ctení hosti, ktorí prijali pozvanie a sú tu dnes s nami. Za sekciu regionálneho školstva Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky privítame prosím pani inžinierku Moniku Rybovú.
Vážení dámy, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, kolegovia, študenti, rodičia. Som veľmi rád, že sa môžeme stretnúť na pôde našej strednej umeleckej školy v Hlduších Hámroch. A som veľmi rád, že vás tu môžem privítať už po 13. krát na súťaži Talent umenie Kunst, ktorú organizuje naša škola. Je to súťaž hlavne pre mladých ľudí, ktorí majú talent, majú chuť pracovať nie len za počítačom, ale aj rukami. Ľudí, ktorí chcú tvoriť a chcú tú svoju vnútornú umeleckú dušu ukázať širokému okolí. Dúfam, že budete spokojní s rozhodnutím odbornej poroty, ktoré sa dozviete o chvíľu, a víťazom už dopredu srdečne gratulujem. Ako povedal už pán riaditeľ, hlavným cieľom je teda podporiť najmä to nadanie, kreativitu, talent mladých ľudí, aby to umenie aj naďalej sa rozvíjalo a rozširovalo. No a tento rok sa opäť súťažilo v troch kategóriách. Prvá kategória bol výtvarný návrh užitkového predmetu alebo dekoratívneho predmetu. Druhá kategória bol hotový výrobok, takisto užitkového alebo dekoratívneho predmetu. No a nakoniec tretia kategória, veľmi obľúbená a asi aj najpočetnejšie zastúpená, fotografia, umelecká, čierno-biela alebo farebná. Dodržanie témy, pôvodnosť a originalitu, primeranú techniku, no a samozrejme aj výtvarnú úroveň. Tento rok sme oslovili vyše 600 základných a 200 základných umeleckých škôl z celého Slovenska. Nakoniec sa do súťaže prihlásilo 56 škôl, ktorí dokopy teda poslali 265 prác. Prvú hodnotenia by mohol povedať pán akademický maliar Stanislav Lajda. Pekný deň všetkým, vlastne hostia. Minulý rok, keď som bol v komisii, sme boli trošku takí smutní, lebo hovorili, že ako keby tá úroveň a počet prihlásených začala upadať, že koľko pozvánok sa pošle na rôzne školy po Slovensku a že tá spätná odozva ako keby bola zanedbateľná percentuálne. Tých prác naozaj bolo veľmi skromne a toho roku bolo také prekvapenie, že keď sa človek nevzdá a nepovie, že dosť, asi to nemá význam robiť a odolá, takže sa oplatí do toho ísť, lebo tento rok mnohé školy prekvapili. Ale samozrejme, že je to súťaž, takže všetky diela neprešli komisiou a zase mnohé uspeli, hoci ďakujeme za každé jedno, ktoré bolo poslané. Ale začíname teda prvou súťažnou kategóriou, ktorou bol výtvarný návrh užitkového alebo dekoratívneho predmetu. Poprosila by som pani magisterku Olgu Búriovú, vedúcu odboru školstva Krajského školského úradu v Banskej Bystrici, aby prišla odovzdať ocenenia. A prvé miesto získava Jessica Nemčáková za korunu Kvetinovej kráľovnej zo základnej umeleckej školy Žarnovice. Súťažná kategória hotový výrobok, užitkový alebo dekoratívny predmet príde odovzdať pani inžinierka Monika Rybová zo sekcie regionálneho školstva Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. No a víťazom tejto kategórii sa stala slečna Viktória Senúžová zo základnej školy Banskej Bystrice za dračí. Tretou súťažnou kategóriou bola fotografia, ktorá bola najpočetnejšie zastúpená. Víťazom tejto kategórii sa stal mladý muž z
Samuel Slávik zo Základnej umeleckej školy Čarnovici za Temné strachy detstva. Taký filozofický názor, temné myšlenky na dnešný deň. Chodíme sa. To je čo má dobre. Hlavnú cenu príde, ale teda by som poprosila, aby prišla odovzdať pani magisterka Kemková. Žámrovská rozhodlíčne túto cenu úplne Ester Nemickej v základnej školy Brutno za keramickú výstupu. Cenu internetového hlasovania, za ktorú, alebo teda ktorá získala najviac hlasov, v konečnom dôsledku až 1351, poprosím, aby prišiel odovzdať pán Peter Obert. Hlasočná Kristýna Oršulová, základnej školy v Žiline za folklór, je späť tréningové vrecko. Tento rok pán starosta obce Hodrušámre sa rozhodol odovzdať cenu podľa jeho výberu, takže poprosila by som pána Urama, aby prišiel sem a odovzdal cenu slečne Alexandre Lepkovej zo základnej školy vo Zvolene. Ďakujem vám všetkým zúčastneným, kolegom, kolegyňam, zriaďovateľovi za možnosť pracovať na tejto úžasnej škole a všetkým vám, že ste prišli aj v piatok, možno ste mali iný program, ale ešte toho večera stihnete. Je to hlavne o vás deťoch, ktoré ste šikovné, nadané, a ako povedal pán akademický Mario Lajda, treba ale podporovať a rozvíjať. Treba ho objaviť, podporiť a rozvíjať. A potom možno naozaj aj tá oblasť kreatívneho priemyslu na Slovensku bude mať nielen jedného, dvoch umelcov, ako boli Benka a iní maliari slovenskí, ale budeme známi naozaj v celej Európe ako štát, kde sú nielen dobrí cyklisti a hokejisti, ale aj významní umelci a remeselní. Aby tí mladí ľudia vedeli, kde je duša a vedeli, že možno raz, ak budeme chcieť povinne študovať, možno s touto cestou. Ja prím, že na sebe. Všetci na slnku, alebo všetci do tieňa. Betko, počúvajte, poďte sem radšej do tieňa, lebo... Ceny! Dobre, ešte raz. Nebojte sa, iba jednu vyberiem stať. No, a jedne...